si spraviť na záver malý exkurs do jednotlivých púzdier tranzistorov. Toto všetko, čo tu vidíme na obrázku, sú nejakým spôsobom časté nejaké tie púzdra alebo zapúzdrenia jednotlivých prvkov, tak poďme sa porozprávať o tom, aké majú názvy. Hej. Tieto tu dva sú tie isté, že vidíme len, že tento tu má ešte chladič, hej, a sú to dokonca tie isté prvky. A tento tu má názov, že TO-220, ak ma pamäť neklame, že tieto sú TO-220-ky. Ďalšie toto tu, tak tie sú tiež TOčka. A myslím, že všetky tieto tu v rade by mali byť TOčka. A toto je TO-39, toto je TO-5 a tento tu výkonový je TO-3, asi je to TO-3. Že toto sú často označované možno ako že THT transistory, hej, through hole, možno technology, through hole technology. To znamená, že keď mám ja niekde dosku plošného spoja, keď ja mám dakde dosku plošného spoja, tak ja ju reálne musím prevrtať. Hej? A keď ju tam prevrtám, tú dosku plošného spoja, tak ja cez ňu musím pichnúť ten náš tranzistor. Keď tam cez ňu pichnem ten tranzistor, tak teraz tu zo spodu ja ju tam musím pripajkovať. V tomto tu a ďalšom rade, tak to máme takzvané SMDčka, hej, a teda Surface Mount Devices, a teda keď ja mám dakde dosku plošného spoja, tak ja tam iba to SMDčko priložím, že, na ten povrch tej dosky plošného spoja, a ja to na tom povrchu pripajkovávam, hej, to je medzi nimi rozdiel medzi THT a SMD. No, otázka znie, či ja viem, aké sú označenia týchto tu. Myslím si, že asi si ani nepamätám tam dostatočne dobre. Možno toto je SM8. A toto by mohla byť SO8. A tieto maličké, tak to sú nejaké asi SOT. Neviem, zrejme sa to nazývajú SOT, ale aké čísla, neviem. No a potom tento tu posledný rád, tam si to ešte pamätám, tieto sú označené, že DIP. Aj tento je DIP, rozdiel je podľa toho, že koľko majú túto nožičiek, 2, 4, 6, 8, čiže to je DIP 16. A toto je DIP 4, že? No a s týmto už sme sa stretli, že? Toto už si asi pamätám, že to je TO-92. A tieto sme sa nestretli, ale tieto sú obidva TO-18. Kde tento je iba nejaký, že z obidvoch strán, myslím, že má tak nejako prílišne veľa nožičiek, hej. A obidve by mohli byť TO-18. Čiže toto sú tie možno najčastejšie označenia tých tranzistorov, ktorými sa môžeme stretnúť, hej. Čiže keď si vyberáme nejaký tranzistor a ja tam zbadám, že to je TO-220, tak vidím, že to bude asi takýto tranzistor, hej. A keď tam zvadám, že to bude TO-92, tak vidím, že to bude tento tu menší. A keď vidím, že sú to tieto tu SMK alebo SO či SOTY, tak viem, že to budú tie SMDčka. DIPy, tak to sú všetky takéto šváby, ako sme to nazývali.